Asi ste si všimli, že poslednú dobu nám všetko zdraželo. Čo na to hovoríte, aký máte názor? Tak neviem, čo s tým narobiť. Asi iba nejak tak, neviem, sa na to nastaviť, alebo tak ako rozumne nakupovať, nekupovať hlúposti, keď netreba človeku, asi. Neviem, ja nerada akože kupujem veci, keď netreba už, ozaj, keď akože, keď je tá potreba, tak áno, nemám problém aj kúpiť nejakú drahšiu vec, ale nemám rada, keď napríklad máme zahádzaný, že by sme si zahádzali byt vecami, alebo keď niekto kupuje veci, ktoré nepotrebuje len za to, že práve stoja, ja neviem, 2 eurá, tak si to kúpim. Nie, lebo to nepotrebujem proste tak. A myslíte si, že to ovplyvní váš chod, vašu domácnosť? To zvýšenie tých energií? Tak dúfam, že nie, no. Snáď to až tak nepocítime, no neviem. Neviem, momentálne mám prehľad, že aké veľké zvýšenie by to malo byť. Tak, no, budeme sa snažiť tak hospodárne fungovať, aby to bolo v pohode. Čiže ste tak trošku pripravení na to? Ale tak človek asi musí byť už v tejto dobe pripravený na takéto. To je, buď sú to energie, alebo je to benzín, alebo niečo proste. To... Tak, asi. Asi ste si všimli, keďže vidím, že máte malinké dieťa v rodine, že sa všetko zvýšilo, že išlo hore, potraviny, elektrika. Čo na to hovoríte? Je to pravda, no. Všetko ide hore. Hlavne stavebný materiál, teraz nakoľko, že sme dostávali dom a stále niečo investujeme, tak hlavne ten stavebný materiál, už aj nafta, všetko, proste všetko ide hore, no. Tak musíme viacej zarábať. A ste na to v rodine pripravení? Máte nejaké úspory, alebo budete niekde šetriť? Tak ja som bol vždycky tak vedený, aby som mal vždycky nejakú rezervu a kebyže prídu nejaké horšie časy, aby som mal niečo nasporené a odložené. Čiže niekde budete musieť usporiť, aby ste vyšli, alebo máte, ste takí, že vydávam všetko? No zatiaľ nám vydáva všetko, chvála Bohu ďaká, no. Takže že nemusíme si, ako sa povie, otrhať od úst, ani sa nemusíme na cenovky pozerať, aspoň na tie potraviny, no. Už to oblečenie, keď nejako takto želieme, že si nekúpime, ale aspoň tie deti, aby mali to, čo potrebujú. Asi ste si všimli, že sa zvýšili energie, potraviny, cena, hodnoty, všetky išli hore. Čo na to hovoríte? Tak je to ťažko, ale človek sa musí s týmto vyrovnať. Ja som si bola nájom zvýšiť, lebo to ma prekvapilo, že v banke, ktorej mám aj také prisporenie, že som platila za to, že som si 10 eur dala zvýšiť nájom teda, tak 6 eur som za to platila, tak je to troška veľa. Čiže vidíte, že tam bude asi nejaký rozdiel, nejaký... No bola, kedy sa to neplatilo toľko, keď sme si dali zvýšiť alebo znížiť alebo tak. Len to ma prekvapilo, že iné poplatky nemám vysoké tam. Za výber 40 centov, to je pekné, ale toto ma prekvapilo, že za to zvýšiť 10 eur a zrazu vám povedia 6. No. A takisto aj tovar, no všetko je zdražené, ale prispôsobujeme sa tomu. No. A čakáte nejaký škrt cez rozpočet kvôli týmto energiám zvýšeným? No tak určite, že človek si to dvakrát rozmyslí, že aby nekúpil zbytočnosti, ale radšej len to, čo potrebuje. No tak budeme sa snažiť tak. Ale nesťažujem sa, že by mi to nevychádzalo. No. Čiže máte nejaké úspory, keby náhodou dačo? No, aj tak sa dá povedať, ale nejako tiež nerozhadzujem peniaze. Takže nemám toho veľa, ale dá sa z toho vyžiť. No. Asi si všimla, že poslednú dobu nám všetko zdraželo. Elektrika, potraviny. Čo na to hovoríš? No, úprimne katastrofa. Úplne sa mi zježila celá hlava. Úplne až smerom k nebesiam. Takže škoda sa. Spýtočne je rozčulovať sa. To sa len... No tak mimo kamier samozrejme, že sa rozčulím, ale takto pred kamerou, no spýtočne sa rozčulovať, to len zasmiať sa, lebo ten, lebo ktokoľvek vymyslel strašenie veci na všetko, či už na elektroniku, čo sa týka elektrických spotrebičov, čo sa týka elektrickej energie, plynu, vody a to, tak každým rokom, keď všetko ide hore, tak to je úplne, že... No, úplne, že postavené na hlavu, no.
Všimli ste si, že všetko okolo zdraželo, že išli energie hore, potraviny hore. Čo na to hovoríte? K politike sa nerad vyjadrujem, lebo ako starý Štesko povedal, politika je pánske huncúctvo. A tieto veci, čo sa dejú, z jednej stránky si myslím, že nám Európa toto nebola dlžná, že sme to nemuseli mať všetko, ale z inej stránky, keď to zoberieme, tak ako sa vo svete dejú veci, tak potrošky to prichádza aj k nám, bez ohľadu na to, či by sme boli v Európskej únii, alebo neboli. Treba to trošku pritiahnuť opasok, treba si rozmyslieť, či kúpim toľko, alebo kúpim menej, alebo či kúpim toto, či je to nutné, alebo nie je nutné, a vydržíme. A myslíte si, že vám to naruší rodinný rozpočet? Myslím si, že sme pomerne dobre na tom finančne. Ja moje peniaze nevidím, našťastie, tí prídu všetky na účet, posťahujú sa všetky veci, ktoré treba, a s manželkynho vyžijeme, občas ešte aj z toho, čo mne ostane, z toho, čo neminieme na rôzne platby, tak ešte aj z toho si sem tam vypožičiame, keď je, povedzme, Vianoce, alebo v rodine, keď sú meniny, narodeniny, tak musíme šiahnuť aj do tých, čo nevidíme.